Milí priatelia, tak ja vás srdečne vítam na tejto diskusii. Moje meno je Martina Bednáriková, som koordinátorka projektu 40 dní za život na Slovensku a prihováram sa vám z pódia s pánom Branislavom Škripekom, prekladateľom tejto úžasnej knihy, ktorá je vlastne príbehom, skutočným príbehom Abby Johnsonovej, bývalej riaditeľky kliniky Spoločnosti pre plánované rodičovstvo, ktorá sa obrátila a dnes slúži ako pro-life speakerka na celom svete. Vítam vás, tých, ktorí sa tu nachádzate spolu s nami pod kostolom svätého Vincenta de Paul a vítam aj vás, ktorí nás sledujete online zo záznamu. Teším sa, že tu môžeme byť. Vítam aj pána Škripeka. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, ja som veľmi rád, že som mohol prísť a že vôbec toto ste urobili. Tak to si vážim. My sme teraz mali šancu pozrieť si vlastne tento film Neplánované, ktorý je naozaj úžasný. A vás veľmi pozývam, milí diváci, ktorí nás sledujete, ak ste tento film ešte nevideli, tak si ho určite pozrite. Je to naozaj veľmi silné svedectvo o živote ženy, ktorá úprimne verila, že pomáha ženám, ale hlboko sa mýlila. Napokon si svoj omyl priznala a obrátila sa na tú správnu stranu, na stranu života. Takže budeme sa rozprávať primárne dnes o tejto knižke, keďže pán Škripek ju prekladal. A ja mám hneď na vás na úvod takúto otázku, že teda mnohí ľudia vás poznajú ako politika, preto ste aj na Slovensku asi najznámejší, ale už menej ľudí vie práve o tej prekladateľskej činnosti. Tak ako ste sa vlastne k prekladom dostali? Môžete možno spomenúť aj nejaké iné knihy, ktoré ste prekladali? Pravda, prekladám knihy už viac ako 25 rokov a ako som sa k tomu dostal, náhodou dá sa povedať. Jeden fakt je, že v našej rodine máme nadanie na jazyky. Všetci hovoríme viacerými jazykmi a proste ľahko sa nám učia jazyky. To máme aj z otcovej strany, aj z maminej strany som zistil. Takže je to takmer, to nepredstavuje veľký problém. Keby som bol vždy v nejakej inej krajine, tak vždy sa naučím ten jazyk veľmi ľahko, by som povedal. Ale bavilo ma to od mladosti, od detstva priam. Ešte za socializmu som počúval vysielanie Slobodná Európa a tam ponúkali aj kurz angličtiny. A to som cez to zašumené rádio Tesla, ktoré som mal kúpené, sa učil tak, že oni vždycky vysvetlili nejakú frázu po anglicky a potom mi povedali, teda hovorili slovensky alebo česky a tak som si pamätal a tak som do toho vrtal. No ale podstatné je, že ja keď som sa obrátil k Bohu, pretože som bol vychovávaný ako ateista, ale prežil som obrátenie a už ako kresťan som robil rôzne veci, aby druhí ľudia spoznali Boha, na to mi veľmi záležalo. A mimo iné sa ma jeden človek raz spýtal, kamarát, ktorý bol emigrant, že či by som pomohol s prekladom niektorých filmov, a to bolo 90. roky, vtedy boli videofilmy veľmi populárne a ponúkol mi prekladať titulky do Indiana Jones. Tak ja som prekladal aj filmy do kín a také potom série krátkych filmov a raz prišiel ponuka na knihu a to ma zaskočilo, ale dal som sa na to a zistil som, že mi to ide veľmi dobre. Prekladajú sa mi knihy veľmi ľahko a rád to robím. To je veľmi zaujímavé. Ako ste sa možno dostali práve k tejto knihe Neplánované, lebo to je predsa len trošku iný žáner ako Indiana Jones? Tak áno, ale mne postupne už začali prischýňať kresťanské tituly, tak nakoniec som preložil okolo 50 rôznych kníh, drvivou väčšinou kresťanských. Okrem toho, že tlmočím aj na konferenciách alebo prekladám proste pri jednaniach, rozhovoroch. A neplánované, myslím si, že ma vyhľadalo to vydavateľstvo a oni mi to navrhli. Ale už musím povedať, že v posledných pár rokoch mi to aj chýba, lebo v politike som nemal veľa času na prekladanie. A to potom sa aj znížila tá moja prekladateľská aktivita. Ale proste ľudia, keď vedeli o mne, tak aj tu je zo pár kníh. Ja knihy šírim, stále som evangelizátor a záleží mi na tom, takže aj zo sebou som priniesol zo pár. Aj tu je niekoľko kníh, ktoré som preložil. Aké bolo prekladať práve túto knihu? Lebo ja keď som ju čítala, tak naozaj ako keby, môžem povedať, že doslova zmenila môj svet, že ho obrátila úplne na ruby.
hoci som bola veriaca, hoci som vedela, že potrat je zlý, tak mnou to tak zatriaslo, že som vedela, že musím po prečítaní tejto knižky niečo spraviť. Nemôžem ostať taká, aká som bola. Aký vplyv to možno malo na vás, keď ste s tým textom boli tak zžití, že ste s ním vlastne strávili nie jeden deň a nie jednu noc? Takúto hrubú knihu prekladáte dlho. To je aj pár mesiacov. Keď kvalitne prekladáte, tak prekladáte slovo za slovo, vetu za vetou. To musíte niekoľkokrát prečítať, lebo najprv prečítam celú knihu, potom vždy každú kapitolu a keď ju prežúvam, potom ju čítam niekoľkokrát po sebe a mením to stále. Musím povedať, že kniha je silnejšia ako film. A stojí za to ju mať. Je tam mimoriadne... Táto kniha ma prekvapila. Je ešte, povedal by som, viac ako mnohé iné knihy. Táto autorka Abby Johnson, tu vkladala mimoriadne veľa myšlienok, ktoré majú viacero významov, alebo vied, ktoré majú také viaceré významy, že človek si uvedomí vždy ďalšiu stránku toho, čo ona povedala. Takže ma prekvapila, ako je dobre postavená tá kniha a viacero častí tej knihy je prepojených navzájom. Takže nie je to len taký príbeh, že od začiatku sa vyvíja do konca. Nájdete v tej knihe viacero súvislostí, ktoré krížom krážom skáču od začiatku do konca medzi sebou. Tak je to prekvapujúca kniha. No. Snad sa ešte dá zohnať, lebo vraj je vypredaná. Áno, žiaľ je vypredaná, v originálnom vydavateľstve už sa nedá kúpiť, ale možno ju nájdete v nejakom antikvariáte alebo v knižnici. Každopádne, poznali ste pred prácou na tomto preklade vôbec príbeh tej Abby Johnsonovej, alebo bolo to pre vás niečo úplne nové? Nie, nepoznal som, ale poznal som tú organizáciu Planned Parenthood, plánované rodičovstvo a presne tak, ako v tej knihe sa to píše a v tom filme bolo vidno, že vlastne tá organizácia sa vydáva alebo má takú reputáciu vytvorenú, že oni pomáhajú ženám a že chcú predchádzať množstvu potratov. A toto oni asi aj myslia vážne. A toto je tiež zaujímavá myšlienka tej knihy, že Abby Johnson bola vlastne na obidvoch stranách týchto táborov, na obidvoch stranách plota. Je tu mimoriadne sugestívne podané, že ako sa stala dobrovoľníčkou tej organizácie, že ju zlákali ako mladú študentku. A potom, keď tam prvýkrát začala prichádzať, tak tam v tej knihe to je tak pekne popísané, že prechádzala ťažkou čiernou bránou a tým vysokým plotom. V tom filme nebol tak vysoký a nebol tak zastrašujúci, ako to ona opisuje v tej knihe. A že si uvedomila ten symbol, že aj keď ona vtedy nebola veľmi aktívnou kresťankou, že nejak to kresťanstvo bola v tom vychovaná, ale priznala, a to ma prekvapilo v tých riadkoch, že všetko som to o kresťanstve vedela, ale som sa podľa toho neriadila. Tak toto je veľmi vážna výpovedná myšlienka už na začiatku tej knihy. Presne tak a žiaľ, štatistiky hovoria, že veľmi veľa žien, ktoré chodia na potrat aj v Amerike, sú práve kresťanky, respektíve zúčastňujú sa minimálne raz do týždňa na bohoslužbe. Či už sú to katolíčky alebo evanjelikálne kresťanky a tak ďalej. Nepamätám si presne teraz toto číslo, ale myslím si, že je to okolo 30%. Čiže to číslo je dosť vysoké a tie ženy vedia, možno, že to je zlé, alebo o tom minimálne počuli, ale napriek tomu, možno práve kvôli tomu, že je to tak ťažká situácia pre nich a tak ďalej, napriek tomu sa rozhodnú pre potrat. Takže je to určite aj do našich radov taký výstražný prst, že by sme s tým niečo mali robiť. Mali ste možno vďaka svojej práci možnosť stretnúť Abby naživo? A ak nie, či by ste chceli a prečo? Nemal a chcel a snáď sa mi to aj podarí možno. A prečo by som chcel? Pretože je úplne zjavné, že je to človek kreatívny, schopný motivovať druhých ľudí a vytvárať celé projekty. Už ste mi vyspomínali, že založila už 4 organizácie. Verím tomu, aj počet detí, že 8 detí, ešte v tej knihe bolo jasné, že majú jedno dieťa. Hej? Tak to ma aj prekvapovalo, musím ale povedať úprimne, že
vôbec ma to prekvapuje na kresťanských krajinách, že my vlastne vymierame. My máme menší prírastok detí ako zosnulých starých ľudí, ktorí prežili svoj život zrejme úspešne, pekne a radostne. Ale poznám krajiny, pochodil som kvôli politike veľkú časť sveta, kde rodina je to najviac a majú veľmi veľa detí a sú to väčšinou islamské krajiny, moslimské. A mrzí ma to a zároveň spoznávam sem tam u nás rodiny, ktoré majú veľa detí a sú z toho radí. A myslím si, že to je niečo, čo by sme mali v našom kresťanstvom chápaní pochopiť, teda zmeniť a viacej prijať evanjelium do srdca. Lebo žiaľ, tak to je, keď je kresťanstvo žité podľa predpisov, lebo je to dobré. A teraz to ani nemyslím, že neúprimne žité, ale keď nie je určitý oheň a ten prichádza ako Božia milosť do života človeka, ale každý jeden človek ho môže mať, tak ak nie je taký oheň, tak potom nie je ani viac detí. Áno, skutočne, ako úplne súhlasím s tým, že a je to aj vidno. Ja vám môžem povedať taký príbeh zo života. Mám kamaráta misionára, ktorý pôsobí v Čade a mi spomínal, sme spolu volali. Čad je teda celkom nebezpečná krajina, je to teda krajina v Afrike a on sa tam teda pohybuje, je tam jediný beloch možno na neviem koľko kilometrov štvorcových a spomínal, ako veľmi veľa je tam detí. Deti sú všade. Deti sú vyslovene vidíte a všade je veľmi veľa detí, že to nikdy predtým nezažil, lebo tu v Európe je to skôr rarita. Dieťa, pokiaľ ho nemáte alebo nepracujete v škole alebo v škôlke, tak na ulici ich až tak často nestretnete. Možno keď prechádzate okolo školy alebo ste v obchode, ale tam je skutočne všade veľmi veľké množstvo detí. Takže je to naozaj pravda, že myslím si, že celkovo tá mentalita dnešná nie je úplne v prospech rodín, a nepríjma dieťa ako ten dar a neberie ho ako ten dar, ale skôr ako záťaž. Že ten individualizmus a všetky tieto veci, ktoré častokrát mladí konzumujú aj cez sociálne siete, skôr podporujú takú tú sebastrednosť a taký ten práve mi to nevyhovuje, možno nie je na to ten čas, teraz ešte nemôžem byť tehotná, teraz si nemôžem dovoliť dieťa, ale potom takéto zmýšľanie, skrátka, ktoré je prítomné. Je to smutné, ale je to tak, no. A my sme práve tí, ktorí by mali byť soľou zeme a svetlom sveta, ktorí by to mali zmeniť. Ja sa priznám, že v tom filme, čo sme videli, tak bola tá jedna scéna. Ak ste to ešte nevideli, milí diváci, pozrite si to. Bola tam jedna scéna, kde išla do budovy kliniky tejto spoločnosti pre plánované rodičovstvo žena s dieťaťom, ktorá bola opäť tehotná, išla na potrat a pred tou budovou, za tým plotom, stála jej mama, ktorá vlastne sa snažila ju presvedčiť, aby na ten potrat nešla. A myslím si, že v tej knihe je to oveľa lepšie povedané, že tá scéna v tej knihe, keď ju čítate, vás oveľa viac chytí za srdce, musím to teda tak povedať, než v tom filme, ale aj v tom filme to bolo veľmi silné. A práve toto je taká jedna scéna, ktorú ja som čítala stále dokola a som dokonca pri nej plakala, keď som to čítala, lebo som nevedela pochopiť, kam až je človek schopný zájsť s takým tým, ani nie že sebectvom, ale s takoutou hluchotou, že tá žena vlastne vie, že ide zabiť to dieťa, má tam tú svoju matku, ktorá pred tým plotom teda stojí, modlí sa, prosí, kričí na ňu, prosí ju, aby to neurobila a ona napriek tomu ide a ten potrat urobí. Toto je možno taká scéna, ktorá z tej knihy ma najviac zaujala a najviac vyslovene dorazila, ak to môžem povedať. Máte nejakú takúto scénu z tej knižky v hlave vy, čo vás tak najviac ako keby ovplyvnilo alebo najviac tak možno zničilo v tom takom negatívnom zmysle? Ani nie jednu, pretože opakujem, kniha je výborne napísaná a autorka odovzdáva tie myšlienky zámerne, veľmi dobre sformulované, tak ako ich prežívala, zjavne je to kreatívny človek. A
je ich viacero tých momentov a už na začiatku prekvapí, aj tá jednoduchosť tých vied je vlastne pekná, ale zároveň sú tak výpovedné a ona sama na začiatku definuje, že hovorila o svojom tehotenstve, totiž najprv, a pre mňa prekvapujúce, ako celkom zodpovedná kresťanka, ktorá bola vychovaná v peknom prostredí, dobrej rodine, všetko sa jej páčilo, v živote bola teda v tom svojom školskom čase a dospievaní bola aktívna v živote farnosti a pri tom všetkom utajila, hneď ako išla na vysokú školu, že žila ako utrhnutá z reťaze, večierky, opíjanie, zrazu tam sa zjavne objavili sexuálne vzťahy. A mňa úplne šoklo, že to čo má byť? Ako môže niekto z ničoho nič začať žiť úplne dvojkolajne, hoci predtým žije celkom zásadovým životom. Čo sa stalo, tak nad tým som mnoho premýšľal, veľmi dlho. Ona sama to tam priznáva a teda zrazu vypláva vám v tej knihe, že však išla na prvý potrat a potom aj na druhý. Lebo ten chlapec jej to proste povedal, že no problém, že to sa dá riešiť, akože to je drobnosť, to je drobný zákrok. A ona to bez rozmýšľania prijala. No a tá veta, o ktorej idem povedať, že zrazu tam stojí, že keď to druhé dieťa mala, tak si povedala, že však nemôžem to dieťa teraz mať, že keď ho budem mať, tak sa mi nebude dariť, veď ešte študujem, nebudem mať dosť prostriedkov, no a všetko, čo si vieme predstaviť, a zrazu tam stojí. Prečo hovorím, že to dieťa budem mať? Veď ja ho už mám. To nebudem mať za pár mesiacov, ja ho mám teraz. A sila slov, a tu tam popisuje, je obrovská. Totiž my hovoríme o tehotenstve, my nehovoríme o živom dieťati. O dieťati hovoríme až po narodení. A toto stále sa nám prenáša do slovníka a ja vám teraz musím povedať, že som prekvapený, vo vašich materiáloch je stále použitý výraz umelé prerušenie tehotenstva, ale to je zámerné ukončenie života. A my sme to už v politike začali opakovať, že toto je falošný výraz v našom zákone, lebo to sa tak volá. Umelé prerušenie tehotenstva, interrupcia. Ale to je nenávratná zmena. To nie je prerušenie tehotenstva, priatelia. To je ukončenie tehotenstva. A ukončenie života následne. Je to smrť človeka. Ale to je tak silné, tá terminológia, že my to používame, a ja vám to nezozlievam. Teraz ma to úplne, že pána Fera, že a už nejaký čas sa o tom hovorí, že zmeňme terminológiu. My sme to aj navrhli ako politici v politickom prostredí v legislatíve, neprešlo ani to. Hoci je to tak logické, už nič logickejšie nemôže byť. Tak jak slnko svieti, je logické, že toto nie je umelé prerušenie tehotenstva, je to zámerné ukončenie tehotenstva aj života. Presne tak a tieto slova sú naozaj mocné a veľa hovoria. Jeden z takých možno ďalších príkladov je, že naozaj my sa pýtame tej ženy, kedy sa to dieťa narodí, alebo čo to bude. Ale pravda je, že ona to dieťa už má, to dieťa už existuje a to dieťa nebude, to dieťa už je. Takže by sme mali naozaj oslavovať možno skôr počatiny, než narodeniny. Aj keď používame, že to, my hovoríme to, alebo vyriešme to. A na tehotenstvo sa pozerá ako na problém alebo ťažkosť. Alebo ako možno chorobu. Tak to je zvláštnym spôsobom vtesnané do našich hlav. Prečo to tak je, to neviem. Ale myslím si, že aj v tých takých, jak to povedať, kmeňovejších zoskupeniach, že tam si vážia život a tehotné ženy. A možno sme jednoducho modernou spoločnosťou si to zaradili len do kategórie nejakého problému. Že príliš málo sa z toho tešíme. Mohli by sme sa veru viac. Ako spätne hodnotíte príbeh tejto knihy? Lebo predsa len stala sa svetovým bestsellerom, bol natočený film, Abby je naozaj známou aktivistkou. Ako sa na to pozeráte vy ako prekladateľ? Tak človeka teší, že je to tak úspešná vec. A aj česť to, že mal som možnosť to preložiť.
Niekedy mi je trošinku ľúto, že ľudia sa ani nepozerajú na prekladateľov, lebo moja najbližšia spolupracovníčka v parlamente netušila a tá kniha ju veľmi ovplyvnila, že ja som ju preložil. Tak keď sme to spolu o tom hovorili, keď sme sa chystali aj na vystúpenie v parlamente k tejto téme, lebo nedávno bola príležitosť hovoriť o dare života, o práve na potrat a práve na život, lebo viete, že naša spoločnosť dospela až do stavu, že francúzsky prezident navrhol aj presadil, ponúkol spoločnosti a v parlamente sa presadilo, že Francúzsko si zaviedlo ako prvá európska krajina do svojej ústavy právo na potrat. Je to šokujúca vec, lebo inak to znamená len právo na zabitie iného človeka. A dokonca to Francúzsko navrhuje zaviesť do Charty základných práv Európskej únie, základných ľudských práv Európskej únie, čo je úplne šokujúce, lebo našťastie, a je to veľká vec, v Charte základných ľudských práv máme ako prvú vec, že každý človek má právo na život. A tieto dve veci nemôžu stáť jedna vedľa druhej. Nie je možné po 70 rokoch zaviesť právo na smrť, právo na potrat, keď tam máme právo na život. Takže byť súčasťou také veľké veci je česť a tiež, a ja som pôvodne bol taký aktivista a mám rád, keď nejaký projekt má život, že myslím taký život, že teda rastie, že sa hýbe dobre a že funguje. Takže to je ohromujúce a môžem to len obdivovať. Už som spomínala, že táto kniha radikálne ovplyvnila môj postoj k umelým potratom a cítila som, že niečo musím spraviť, aby sa prestali vykonávať. Ako možno táto kniha ovplyvnila váš pohľad na umelý potrat a na to, že aké zlo to spôsobuje, či už tej matke, alebo aj spoločnosti ako celku? Tak aj keď o téme veľa viem, aj tak vykreslenie ženy, ďalšia šokujúca vec z knihy. 8 rokov pracovala v celom priemysle a ani raz potrat nevidela. To je zaujímavé, že ani žiaden materiál si nenalistovala, ani si knižku neprečítala, pritom to bola celkom študijný typ, ako veď vyštudovala psychológiu, a bola aktívna v rôznych veciach, všetko možné čítala. No, to ma prekvapilo. A ohromne ma prekvapilo aj to, lebo toto ja ani ako muž to nemôžem vedieť a zase tak podrobne sa nezaoberám zase, čo tam povedala v tej knihe, že si všimla, ona robila poradkyňu dievčatám a ženám, ktoré prišli na tie potraty. Stále mala ona presvedčenie, aj toto je šokujúca vec z tej knihy, že ona vlastne pomáha znižovať počet potratov. Tak tá konštrukcia, ako sa to dá obísť vo vlastnej hlave, vo vlastnom svedomí, je zaujímavá, že vôbec to funguje, že tí ľudia, a ona bola presvedčená, veriaca žena, ktorá vôbec nemala rozpor s tým, že to je zázrak, že človek sa narodí a žije, a predsa pracovala v priemysle, ktorý zabíjal deti. No a čo idem povedať, že si všimla, keď už sa dohodli, že treba ísť na potrat s tou dievčinou, ktorá je radila, tak ona nikdy pri tom nebola, ale tie ženy nechceli vidieť ani ultrazvukový obrázok. No ale pýtali sa, či to chcú vidieť. A oni odpovedali, že nie. A zrazu tam stojí. Ani ja som ho nechcela vidieť. A ona potratila 2 deti. A tak sa zamýšľa v tej knihe nad tým, že prečo. A to je zasa silný moment. No, naozaj, tu je veľa, až veľmi veľa takýchto zvláštnych momentíkov, kedy musíš nad tým veľa premýšľať nakoniec. A ona sama sa zamýšľa nad sebou, že to by bolo veľmi obviňujúce toto vidieť. A preto tu tie ženy odmietajú. A ona to odmietala a po rokoch si nalistovala svoju kartotéku zdravotnú a vyhľadala si to prvé dieťa, ktoré potratila. Vieme, že filmári si často prispôsobujú niektoré veci z kníh podľa potreby. Ako je to zneplánované? Je tam niečo v tom filme úplne iné, ako bolo v knihe? Je tam niečo radikálne zmenené alebo trošku otočené? To by som ani nepovedal, celkom sa to podarilo. Je pravdou, že režiséri menia tie knihy a vedia posunúť zobrazenie niekde trochu inde a niekedy aj veľmi inde. Tuto sa mi zdá, že sa to podarilo celkom chronologicky.
vyriešil režisér v jednom momente strašne dobre, že iba napísal, že o 4 roky neskôr. Lebo tu na tie 4 roky čítate stále a tam zrazu bola vetička o 4 roky neskôr, takže sú tam vynechané sekvencie, je to nutnosť, inak by to malo strašne veľa hodín. Ale zobrazenie bolo veľmi fajn. Ďalší ohromne silný moment bol, kedy ona stúpala kariéristicky, lebo bola dobrá, ona bola usilovná, dôsledná, príjemná a zrazu im predstavili, že príjmy celej spoločnosti klesajú a že toto proste nejde, aby stále na niečo doplácali a vlastne ich idú zvyšovať tým, že zvýšia počet vykonávania potratov. A toto bol šokujúci moment, keď ona začala hovoriť, ale veď ja som sa im snažil predchádzať a nie, že teraz ich ideme zvyšovať. A prečo? A odpoveď bola úplne priama. No pretože to zarába. No a keď som si študoval viac, a to by som vám aj odporučil o Planned Parenthood, o organizácii plánované rodičovstvo, keď zistíte viac materiálov, tak vás to zastraší, až do takého démonského pocitu sa dostanete, lebo to išlo ďalej. Oni začali s veľkou pravdepodobnosťou. Myslím, že to nie je ešte kriminálne preukázané, ale mám o tom natočené filmy, teda mám filmy, ktoré o tom boli krátke filmy natočené, že to je o mnoho viac, než len poradenstvo s antikoncepciou, alebo psychologické poradenstvo párom, alebo poradenstvo o tom, ako teda neotehotnieť nevhodne, čo môže byť, však to musíme sa zamyslieť nad tým, kedy je tehotenstvo vhodné, potrebné, kedy ho radšej posuňme na niekedy inokedy, na to máme rozum. Ale je pravdepodobné, že oni obchodujú s orgánmi tých potratených detí, že sa stalo zámerom, že potratia čo najneskoršie obdobie toho dieťaťa, to znamená aj deň pred pôrodom, aby boli zdravo a krásne vyvinuté a momentálne tie deti rozoberú na orgány. Nož, opakujem, toto sú zatiaľ nepreukázané fakty v zmysle dôkazov, vyšetrovania a nejakých súdnych procesov, tak ďaleko ešte nie sme, ale filmy, ktoré som videl, a je to práve, neviem, či priamo táto pro-life organizácia, alebo iná, tak ako špioni, keďže o tom počuli, že sa obchoduje s orgánmi nenarodených detí, zámerne potratených, tak vytvorili akoby takého agenta sa zahrali, stretli sa s podobnými riaditeľmi a pýtali od nich konkrétne množstva orgánov, čo sa dá získať, oči alebo obličky, alebo neviem, trošku hádžem, čokoľvek. Obrovské sumy sa tam hovorili. Riaditeľia tých kliník, ktorí toto priamo vykonávajú, sú bohatí ľudia. Cynizmus a sadizmus je v tom až obrovský. Neviem, sadizmus asi nemôžem povedať, to je iné zameranie, ale cynizmus a bezohľadnosť, hrubosť je strašidelná. A potom, keď sa to prevalilo, pretože novinári a podobne, začalo sa to zverejňovať, tak začali prenasledovať tých ľudí a obviňovať ich, že teda klamú, že podvádzajú, že to je celé nie je pravda. No, človeku sa obracia žalúdok nad tým, keď to zisťuje. Veru tak, ja vám môžem nalinkovať potom na naše sociálne siete niektoré tie videá. Väčšina z nich, ak nie všetky, sú už zverejnené a tí aktivisti majú aj dôkazy, len samozrejme, keď ich nikto nechce počúvať, tak vieme, svoje. Ja by som sa ešte možno spýtala, či ste vy osobne boli nejakým spôsobom vtiahnutí do príbehu ženy, ktorá sa rozhodovala pre umelý potrat. Možno vo svojom okolí, alebo možno nejak iným spôsobom. Tak počuli sme o takých. Ja možno poviem niečo veľmi osobné, čo by som nepovedal, keby moja mama žila. Ja som zistil v jej kartoteke, že chcela potratiť mňa. A dosť ma to šoklo. A za druhé, moja mama bola neveriaci človek, komunista, doslova komunista, aj s knižkou. Bola presvedčená o komunizme, že je dobrá vec. V rodine sme z toho mali rozbroje, lebo môj otec bol zase zarytý ateista a ešte aj nahnevaný. Tak, jak sa socialisticky hovorilo o cirkvi, ako to je zlá vec, jak farári klamú a cirkev sa obohacuje a tak. A to je zaujímavé, že ľudia aj veria tým komunistickým sloganom
A on proste tomu normálne veril. No ale moja mama prežila obrátenie, keď som ja jej svedčil o svojom obrátení, že prečo som sa obrátil, ako som stretol živé Božie pôsobenie. Aj ona sa stala krásnou, živou, a aktívnou, úprimnou, dobrou kresťankou a zmenila svoj život a bola to veľmi, veľmi rozdávajúca sa žena, obetujúca sa žena, ktorá pomáhala veľa ľuďom. Ale toto som zistil a paradoxne ešte aj jej brat, môj ujo, už zosnulý takisto, bol známy gynekolog v Piešťanoch. A známy je tak veľmi, totiž to bol veľmi dobrý odborník, že dodnes jeho meno stačí, že ja len poviem niekde, tak že tu sme počuli a to vieme a o tom sme vedeli o tom človeku. No a ona rodila u neho. No a on jej podával nejaký liek, lebo počas tehotenstva mala nejakú chorobu. A ja neviem akú, vôbec neviem, o čom hovorím. Ale ten liek, potom z neho bola jedna obrovská aféra, ktorá si vyžiadala, že sa ženám, ktoré ho dostávali v tehotenstve, museli platiť spätne po desiatkách rokov veľké peniaze ako odškodné. Bol to obrovská aféra v Nemecku. Ten liek sa tam podával, ale prenikal aj na Slovensko, aj moja mama ho užívala. A následne sa rodili deti, ktoré nemali ramena a nohy, iba šľapaje a dlane. Čiže dlane vyrastali z ramien a šľapaje vyrastali z bedier. No a on sa veľmi bál, že aj mne, že ja sa tak narodím, lebo jej ho podával, pravdepodobne neoprávnene. A tak jej ju nahováral na to, že aby potratila to dieťa. No a to som bol ja. A ona povedala nie. Ale zistil som v tej karte, že aj predtým je to potratené dieťa. Neviem dôvod, ale je to tak. Takže iba takýto príbeh. A dosť to zaskočí, by som povedal, človeka. A čo ma v podobnej súvislosti ohromne prekvapilo na internete, a odtedy to neviem nájsť, ale videl som zo pár výpovedí ľudí a niekto to zosumarizoval, že kto sa narodil, ale pozitívne mal byť potratený. Neviem, či je taký veľmi známy futbalista jeden, teraz už neviem povedať meno. Ronaldo, áno? No ale ja som čítal zoznam dosť známych ľudí, tak si hovorím, že toto by sme mali viacej možno aj s tým pracovať pre verejnosť. Ak sa smiem ešte spýtať, vy ste sa to dozvedeli ešte pred smrťou mami, alebo až po smrti mami? Áno, ale nehovorili sme o tom spolu. Zosnula nedávno 2 roky niečo dozadu a nikdy by som si to nevedel s ňou o tom hovoriť. Nie. Len ma to prekvapilo, že som to tam našiel. Ale viete čo, nie, o tomto mi ona povedala vlastne o bratovi. Toto mi povedala vlastne s tým liekom ona, ale nepovedala mi o pláne, akože potratiť ma, to som sa dozvedel ešte iným spôsobom. Ale ona povedala, že ona videla na ňom, keď teda ma porodili, že on si neskutočne vydýchol. Bo on sa fakt bol, že sa narodím bez tých končatín. Lebo ten liek sa u nás nemal podávať. Nebol schválený u nás. Asi ste sa možno nikdy nedozvedeli, že čo by sa stalo, ak by ste sa tak narodili. To asi neviete, že čo možno rozmýšľali, že by spravili. Tak neviem, no čo som svoju mamu poznal, tak ona bola vychovávateľka a pomáhala aj, pracovala aj vtedy sa hovorilo, že v osobitnej škole, to znamená v špeciálnej. Takže tým, že tá špeciálna pedagogika jej bola blízka, pravdepodobne by sa obetovala pre svoje dieťa, si myslím. I keď viem, že tam to rozhodovanie bolo vážne. Lebo oni boli všetci neveriaci súrodenci kvôli svojmu otcovi, môjmu detkovi, ktorý narodený 1905, tak si predstavte začiatok storočia, v Rakúsko-Uhorsku, potom vznik Československa, chudobné Slovensko. My možno tak, pozrite, žijeme dobre, sme dobre oblečení, jazdíme na pekných autách, žijeme v mestách moderných. A viete, ako vyzeralo Slovensko začiatkom storočia? Drvivá väčšina dedín, ak nie všetky, nemali žiadne asfaltové cesty. To boli prašné cesty, ktoré po každom daždi boli blatové.
My sme žili v chudobe a v domoch postavených z blatových tehál. No a to bola chudoba 20. a 30. rokov, kedy začal komunizmus šíriť myšlienku bratstva, dostatku, dobrá, bude nám všetkým spoločne dobré. A toto bola ohromná komunistická internacionála priam. To bola revolúcia po celom svete a zasiahla všetky kontinenty. Komunizmus zúri až dodnes v niektorých krajinách, ktorý už u nás prezúril, povedzme, ale môj detko sa obrátil ku komunizmu vtedy. Pretože to prijal ako skvelú budúcnosť, nádherné zajtrajšky, ktoré to prinesie a tomuto masy ľudí uverili ako niečomu úžasnému. A on sa stal presvedčeným a hlasujúcim komunistom a všetky jeho deti sa stali ateistami. Iba jedna dcéra prežila, takže aj vieru si zachovávala tak potichu popri tom socializme, ale všetci ostatní boli ateisti. Aj tento pán gynekolog v Piešťanoch, presvedčenie komunistov, len potom ich aj vyhodili z komunistickej strany, lebo hlásali veci, ktoré v 68. proste rodili ako nové myšlienky, takže ich odstranili z toho. No ale prečo som to hovoril? Aha. No, išlo o to, že to hlásanie nových myšlienok bolo niečo, čo bolo príťažlivé a dobré. A ona bola človekom, ktorý vždy pomáhal a mal zľutovanie pre ľudí nejakým spôsobom poškodených. Takže pedagogika je stále pekná veda a prináša určité dobro v srdciach ľudí. Môžem možno povedať, alebo z tohto tak vyhodnotiť, že možno aj tento váš osobný príbeh je takým dôvodom, prečo možno vás zaujíma táto téma ochrany života? Alebo je tam ešte za tým niečo viac? No nie, ja som sa ako z ateizmu obrátil ku kresťanstvu a to keď začnete v tom rásť a byť dôsledný a nie je to okrajová vec života, tak nevyhnutne prídete k tomu, že otázky pokoja, dobrej lásky, pomáhania slabším, ale aj taký, že pacifizmus, proste nebojovať. A to všetko sú veci, ktoré kresťanstvo musí riešiť. A zásadový kresťan sa musí ku všetkým tým otázkam vedieť vyjadriť, takže vec pro-life je vlastne nevyhnutná, by som povedal, pre kresťana, ktorý uplatňuje kresťanské pravdy do každodenného života. No a potom prídete do bodu, kedy povedzme, vy nemôžete mať deti, zistíte v manželstve, alebo sa stretnete s tým, moderná veda poskytuje možnosti zistiť, či to dieťa, ktoré sa ide narodiť, bude zdravé, alebo bude Downov syndrom mať a už ho treba odstrániť, lebo je to len tkanivo teraz a čím skôr tým lepšie. No a keď to študujete, celú vec, tak zistíte, že tá veda o tom, že človek je človekom od počatia, je ohromujúca a čo všetko my dneska vieme zistiť, vďaka tomu, že už maličké dieťa má vypestované proste jasne ramena, telo, hlavičku, kedy začne hýbať viečkami, kedy si cmúla palec, tak to všetko vás šokne a si poviete, že to nie je len tak. A vtedy tá známa spoločenská debata, že kedy začína byť človek človekom, vlastne je úplne nezmyselná, lebo keď idete minútu po minúte, tak dokonca v Spojených štátoch, v 6 štátoch sú potraty až do chvíle pôrodu, priatelia. Viete to uveriť vôbec to? Dokonca je tam definícia, že dokým nevyjde hlavička von a tá cynizmus, surovosť, bezohľadnosť, hrubosť je až tak veľká, že keď sa dieťa rodí nohami, čo je teda anomália, tak oni normálne rozsekajú 9-mesačný plod. Ako vás zle vám príde. Takže keď to všetko študujete a zistíte vlastne, že ako to je s tými jednotlivými štátmi, kto stanovuje tú hranicu pravdy, kedy je človek človekom, kedy mu priznáme práva človeka. A potom aj môj osobný príbeh je taký, že moji chlapci, moje deti sa narodili veľmi ťažko a v podstate by mali byť odstránené ako nežiadúce čosi,
pretože sa narodil mimoriadne predčasne. Môj druhý najstarší syn, lebo ja mám 2 najstarších synov. Prvého sme si adoptovali, lebo my sme nemohli mať deti. A ten nám zosnul, to bol ťažko postihnutý chlapec. Ale narodil sa nám druhý chlapec, on sa narodil 670 gramový na konci 6. mesiaca. A podľa zvykov by ho rovno boli rozštvrtili a zahodili ako biologický odpad. A potom vás to šokne, že keď počúvate príbehy, mne hovorila jedna sestra z temných dôb socializmu, že ten biologický odpad oni pohodili iba na kopu pred salou. A keď bola plná zvyškov ľudských, odrezané nohy alebo vyoperované polky žalúdkov, hocičo, ešte tam prihodila to dieťa. A jedna mi hovorila, že tam aj prišla po pár hodín, nedalo svedomie a ono stále mrčalo tam. Proste ho nezabili dostatočne a ono žilo ešte mnoho hodín. To vám príde, že toto čo má byť. A keď nad tým musíte rozmýšľať a ste dôsledný človek, tak je nevyhnutnosťou, že sa s tým musíte zaoberať, chcete zaoberať. No a už ešte celá ďalšia oblasť, ale nebudem hovoriť, lebo dlho hovorím, ale je potom celá bioetika, ako to je s počatím, s umelým vznikom života, teda s kumavkovým počatím. Môže byť surogátne, náhradné materstvo, vypestovať dieťa v tele inej ženy, dokonca sa dneska dajú kúpiť spermie a vajíčka, dá sa to vyrobiť. A už ideme do šokujúcich vecí, že či toto je normálne. Veru tak. Ale aby sme možno neukončili túto debatu veľmi negatívne, tak by som sa rada ako poslednú otázku na záver spýtala, že čo by ste možno odporúčili človeku, ktorý vníma, že ten potrat je veľké zlo a mal by som niečo viac urobiť. Čo by mal takýto človek spraviť, kam by mal možno zájsť, alebo čo by si mal pozrieť, čo by ste odporúčili? Fíha, tak ja nie som úplne v obraze už dnes pre množstvo, ja robím množstvo rôznych aktivít, tá politika je široká, ešte mám aj veľa svojich záujmov. Takže nemám celkom prehľad, aká je sieť ľudí, ktorí dnes sú pro-life. Ale osobne poznám niektorých pro-life aktívnych ľudí. Som členom organizácie Fórum života. Viem, že je to strešná organizácia, ktorá zostrešuje viacej organizácií. A kam by teda mal zájsť? Podľa mňa, kto dneska otvorí internet, tak nájde to, čo chce nájsť. Sme v dobe naozaj mimoriadne pozitívnej na informácie. Takže nájsť nie je nič ťažkého. Ale čo ja si dovolím povedať, a teraz teda ako prekladateľ zareagujem a šíriteľ kníh, tak jedna žena kresťanského presvedčenia z Fínska, je to aj politička, predsedkyňa Kresťansko-demokratickej strany, ale aj ministerka vnútra, publikovala napríklad takúto trilógiu kníh. A jedna je interrupcia, druhá sa volá eutanázia a tretia sa volá manželstvo. To je trilógia, že čo tak manželstvo a čo tak eutanázia a čo tak interrupcia. A je to veľmi šikovný, pozrite sa, aké to je tenučké, prehľad argumentov aj biblických odkazov na tieto konkrétne témy, že ako rozumieme tej téme. Čo je ale hrozitánske na tom, ako politik musím povedať, že ona bola zažalovaná, a tak poviem, ako je, homosexuálnou organizáciou za publikovanie takýchto kníh a letákov. A to len preto, že v jednom letáku povedala, že si myslí, že správny pohľad na manželstvo je manželstvo muža a ženy, tak to je 10 rokov starý leták, za to bola zažalovaná, plus za tieto ďalšie knihy, že ona vlastne sa pozerá na život z biblického pohľadu a to je vraj diskriminačné. Tak, s tým sa normálne potýka ako so súdnym procesom. Aj bola odsúdená, ale ona sa odvolala a ten najvyšší súd jej uznal, že tá homosexuálna organizácia, to bol argument najvyššieho súdcu, lebo mňa ohromne potešil ten argument, lebo ja čakal normálne ako politik, že čo z tohto bude, lebo keby ju boli odsúdili, priatelia, tak máme vážny problém v Európe, že za názory, len preto, že ste biblicky veriaci človek, môžete byť posúdení ako nenávistný človek. To je
Veľmi vážna vec, kam sme sa dostali v legislatíve. No ale ona sa odvolala a ten sudca rozhodol, že homosexuálna organizácia nemôže vykladať Bibliu. To je tak dobrý argument, že sa mi páči hrozne. Takže on ju oslobodil, lenže problém je, že oni ju zase zažalovali. Takže zase je na súde a argumentácia bude pokračovať. No a preto vám si dovolím ukázať aj knihu, ktorá sa volá Nová tolerancia a napísal ju jeden veľmi známy pedagóg, pastor, ja som prekladal túto knihu, a ktorá hovorí presne o tom, že akým spôsobom nám niekto pokrivuje myslenie v tom, že čo môžete povedať a nemôžete povedať a ako sa voči tomu brániť. Lebo na západe naozaj sú súdne procesy ľudí, ktorí sa cítia urazení len tým, že ste niečo povedali v nejakej debate. Mám tu viacej zaujímavých kníh, ale sú tam na stolíku a snáď jednu drobušku. Nádej pre budúcnosť je reálna pomoc a sila pre situácie, pre ženy, ktoré sú zaskočené, možno nechceným alebo nečakaným tehotenstvom. Taká tenučká knižočka v podstate pre ženy, ktoré sú tým zaskočené, že sú tehotné. Tak ja by som už len uzavrela, že možno naozaj, ak cítite alebo vnímate, že by ste chceli niečo viac sa dozvedieť, možno viac sa angažovať, že naozaj dobrým spôsobom je nájsť nejakú knižku alebo možno na internete nejaký článok a začať odtiaľ. Tak vás povzbudzujem, aby toto popoludne, ktoré sme tu strávili, alebo vás, diváci, ktorí ste strávili uplynulý čas sledovaním našej diskusie, aby ste naozaj dali na tento svoj vnútorný hlas, aby ste si niečo viac našli, aby ste sa možno viac touto témou začali zaoberať alebo sa s ňou minimálne viac oboznámili. A aj sa za to určite modliť, presne tak. Presne tak. Boh vám vždy niečo povie dobrého a určite možno práve vaša modlitba bude mať také ovocie v podobe zachráneného života. Takže ďakujeme vám za vašu pozornosť a prajem vám ešte pekný deň. Ja tiež ďakujem, že ste prišli, že ste boli ochotní počúvať. A ešte ja som trošku pozabudol, že naozaj sme natočili video na začiatku tejto kampane 40 dní za život a bol som nadšený z toho, že budú sa ľudia modlievať pred tou Ružinovskou nemocnicou. A som veľmi rád tým počtom, čo ste tu mali vysvietené, že koľko ľudí sa odvrátilo z toho, že sú to stovky ľudí z toho potratového priemyslu, koľko bolo zachránených detí a že toto má zmysel. Vytrvalá, dlhodobá modlitba dokáže zmeniť životy druhých ľudí, ich názory, možno ich vnútorné rozpoloženie a že to má, stojí to za to do tohto sa zapojiť. Tak tiež vás k tomu pozbudzujem a ďakujem. Ono možno často sa nám zdá tá modlitba taká bez nejakého zmyslu, lebo my tam stojíme a nevidíme možno žiadne ovocie, nevidíme, že by sa niečo dialo, niečo menilo, ale zmysel to má. Aj keď to možno na ten prvý pohľad nevidíme. Určite to ale uvidíme z večnosti a budeme za to vďační. Tak vás povzbudzujem, zapojte sa, ešte sú 2 týždne a ďakujem za pozornosť.